Čau, dámy a páni, vítam vás u nového videa, moje meno je Flamingo. Prepáčte, že meškam, ale v dneskajšom videu si ukážeme konkrétne 3 hry, v ktorých si vlastne ukážeme, čo je nové za updaty. Môžeme hneď začať hrou Knockout. Hneď tu sa vrhneme na nejakú hru, nech vám vysvetlím, o čo ide. OK, čo to je? OK, toto sme hrali aj v minulom videu, toto mám strašne rád. Takže skúsime to vyhrať. Dohráme túto hru a potom si ukážeme, čo je nové. Takže najskôr sa pekne rozohráme. Tu ide vlastne o to, že nemôžete spať a musíte byť v strede a získať čo najviac bodov. No tak dneska sa vlastne o to pokúsime. Ukážeme si celý nový update. Fakt prepáčte, že meškam, skôr sa mi naozaj nedalo. A poďme teda do stredu. Ideme tu teda tímovať, tak poďme, naberáme čo najviac bodov. Ten typek už má 20, to treba ale zmeniť. Tak ako to urobíme? Toto natočíme sem. Ukáž. OK, vysačkovali sme ich nejako, ale typek furt naberá, no nič. Typek furt naberá, tak ho musíme nejako odtiaľ dostať. A skúsime to dneskajšom videu robiť všetko čo najrýchlejšie. Lebo nechcem, aby dlho trvali videá, viem, že sa vám potom na to nechce dívať a tak ďalej. Takže budeme sa to snažiť robiť čo najrýchlejšie. Takže poďme sem. Uvidíme, ako to dopadne. OK. OK, kámo, momentálne vediem, som tu boss. A nie, vlastne tam je typek so 60. No nič, tak skúsim to vyhrať. No nič, kámo, vyhral to ten biely typek. OK, dáme si tu AFK a poďme si ukázať teda, čo je tu nové. Tu sa nám asi nezmenilo nič, predpokladám. Áno, toto je furt istý ten bundle, ten sa ešte nezmenil, pretože futbal furt ešte prebieha. Čo tu máme nové? Máme to tu sa mi zdá trošku lepšie vyzdobené ako minulé. OK, to sa mi zdá, že zdá. Tuto máte takú zaujímavosť. Sú tu dva čierne kokosy na zemi a keď pojete sem a dáte sa sem tak dobre, tak si dokážete láhnuť. To je taká zaujímavosť a presne sa tuto musíte niekde zaháknuť. Proste musíte sa tam nejako zaháknuť a tam potom vlastne začnete ležať. Mne sa to podarilo pred natáčaním a musíte vlastne nabúrať... Takto, kúkajte. Musíte nabúrať vlastne do toho jedného z tých listov proste, ako takto, aby vás to prekoprclo. OK, to je jedna zaujímavosť, ale či nám zmenili niečo v shope? Ukážme sa. Come on away. Je tu limited niečo. Tak to poďme kúpiť rovno 5 vajec. Poď. Nové rachytle, tak poďme to otvoriť o 3, 2, 1 teraz. OK, padli nám 3 skiny. Padli nám vlastne 3 a potom ešte môžeme získať 7%. Ako sme na tom sme na tom veľmi dobre. Tak to ešte kúpme. Ukáž. Kamo, furt nepadol. Tak ešte kúpime. Kamo, ono to furt nepadlo, ani ten 7%, bro. Máme 54 tisíc ľadov, tak ešte kúpime raz a... Áno, padol nejaký epic, ukáž? 7%, nice, bro. Tak padol nám. OK, pridali nám tu ešte nejaké nové vajíčko. Ukáž, podrieme sa. Nie, nepridali, ale tak toto je fakt dobre. Keby získame to 1%, tak je to ešte lepšie, ale no nič. Tuto každopádne máme questy, tak si ich poďme odomknúť. Ukáž v questoch. 5 Magnet Mayhem matches musíme vyhrať, alebo absolvovať a získame Firework Eagle. OK. Je tu také, áno, niečo také nové. A poďme sa pozrieť sem, aké máme teda nové skiny, čiže sme teraz získali. Tak kúkajme na to, tu máme Picnic Bro, nejaký 9 krát až sme ho získali, bro, to je úplne zle, no. Tuto máme čo ďalej? Ďalej tu máme tohto Sparklera a ešte tu máme... Dúfam, že ich všetky nájdem a nejak každé video, že nikdy nenájdem aspoň jedno. Potom tu máme tohto, ten vyzerá fakt divne. A nakoniec tu máme ešte jedného a to je tento. OK, dáme si ho, to je nejaký kanadský, OK. Čo tu máme ešte ďalej? Máme tu nový spin, ukáž. Skúsme si zatočiť raz aspoň. Ukáž, čo máme a padlo nám 150 ice. No, není to moc dobre. Ale čo tu máme každopádne ešte nové? OK, zase nám tu spadnula táto 100 $. Season 4 to máme furt, tá nám furt ostala. Nice, tu máme nejaké veci odomknuté. Tak to si poďme odomknúť. Máme tu v pase? Či kde sa nám to odomklo? Áno, v pase. Ukáž, koľko zase to odomkneme. OK, poď. Barbecue splash, to už máme, kamoško, to nič. Čo tu máme ešte ďalej?
100 balov, ok, tak moc sa nám to neodomklo, ale máme tu ešte jeden tento beach crate, tak si ho poďme odomknúť, čo dostanem, prosím, je 0,1. Bro, nejakú čestku, ukáž. Ok, Swordfish Arrow, neviem, či tu už náhodou nemám. Ešte si poďme teda otvoriť dve, ešte máme na dve. Teraz poď, čo dostaneme. Ok, zase. 29% je málo, ale no, toto už máme zase, no nič. A ešte tu máme jeden spin, tak poďme si ho otočiť a máme čo? Zase tú čestku, no nič. Tam už nič iné nemôžeme dostať, to už tiež máme kam, no. Tak čo tu máme ďalej? Tu už nemáme nič, Big Crate, Device, nič. Potom sa nám tu zase spadol tento hrad, ok. Potom čo tu máme? Máme index nejaký nový? Nie, ale shop sa nám zmenil, kámo, no. Tak Kraken 7%, ok. Tu máme furt tieto bundly, niečo nové, ani nie, asi, neviem. Čo tu máme ďalej? Ďalej tu nemáme asi nič, toto si claimneme. A poďme sa ešte, a pozrieme sa sem. V tradoch v podstate asi nič nové nepribudlo. Tuto si môžeme niečo kúpiť? Nie, to je vlastne za víťazstva. A tuto máme na niečo, lebo viem, že v minulom videu sme na nič asi nemali. 200, kámo. Tak čo, kúpime to niečo? Kúpime tu niečo, kámoško? Ja neviem, akože aby som šetril si tých 200 alebo 1000 na nejaké iglu, tak poďme si každopádne zahrať. OK, jeden život už dole, ja to milujem toto. No a zase som sa polozle, no nič bro. Tak, viete čo? Kašlíme na to. A poďme sa ešte raz tam rýchlo pozrieť, lebo že či sme aspoň niečo získali. Kámo, moja šípka sa tam zasekla, bro. Ukáž, získali sme aspoň dačo. Nie, nič sme nezískali. Tak ja by som asi išiel na ďalšiu hru. No a ako ďalšiu hru tu máme Rivals, pretože áno, aj tu máme nový update. Ja som z toho robil videjko, tak sa aj určite pozrite. Máme tu takýto summer update, ja už som to sa mi zdal ukázal aj minul a máme tu nejakú update party. Ja som chcel povedať, že mám 345 kľúčikov, šetríme na flamethrower, takže už sme naozaj blízko. Čo nám tu pribolo? Tento Pirate Bundle si určite chcem kúpiť, je tam strašne veľa dobrých skinov, najmä sa mi teda páči tento vrap, táto snajperka a tento skin na katanu. Akože kamo, tip-top, to si určite kúpime, tu bude tiež videjko, tak kúkajte. Tu nám asi nepribudlo nič, kamo, keď budem chvíľku ticho, tak budete počuť muziku, aká tu hrá. Je to taká samro. A potom tu zbierame ešte takéto perličky a za ne si chcem kúpiť tento vrap za 2000. Takže už sme blízko. Máme tu aj nové skin, tie si kúpať nebudem, neviem. A za ostatné tie perly si potom vlastne kúpim, ako sa to povie, nejaké tie čestky, čo sú tam. Pás sme už dokončili, takže nice, máme tu aj tie skiny. Môžete sa kúknúť, tu máme na Spíru, máme, a ešte neviem, čo tam bolo, ten paparazzi vrap, čo máme na tom. Potom tuto máme birthday niečo, takže tu sme museli plniť tasky a výhry, aby sme získali tento cake birthday skin, teda candle birthday skin na nožík. A ja už som blízko, stačí mi dať iba 100 backstepov a som tam a budem ho mať, kam. Takže na budúce nedelu už ho možno budem mať. Teda určite, lebo kúkajte na to. Je tam iba 1 deň a 9 hodín na to, takže musíme sa snažiť. A to je z tejto hry toľko, že tuto máme ešte tento Summer Update, tuto to máme rozmiestnené, tuto naľavo máme ten UGC shop, tuto máme ten free reward, čo som ukázal ten nožík, tuto si môžete kúpiť nejaký random wrap birthday, hej, za 10 kľúčov, tuto máte Cupcake Launcher za 639 robuxov. Sami napíšte dole do komentára, či sa vám to oplatí a my poďme na ďalšiu hru. No a ako ďalšiu hru to máme zase opäť, kámoško, Brawl Stars. Áno, máme tu nový update, máme tu teda dosť veľa nových vecí, ako kúkam. Ja už som to trošku síce dlhšie nehral, takže poďme sa pozrieť. OK, či nám tu vôbec niečo pribudlo, ale určite nám pribudlo. A chcem vám ukázať, čo som získal najbližších tých veciach. Toto sa nám vlastne reštartlo, ideme odznova. To je prvá vec. Potom máme tu tieto nudle, tie zbierate a dostávate proste za to niečo. A ešte čo by som si možno kúpil. Poďme do shopu a tuto ak máte tieto veci, tak je tu tento jednorožec. Mám si ho kúpiť? Je to otázka a áno, poďme si ho kúpiť.
Kámo, kúpil som si Barryho nejakého jednorožca. OK, bro. Fakt pekný. Mimochodom, tuto nám v shope padlo strašne veľa dobrých vecí. Tu máme ešte nejaké kravinky, tu máme nejaké nanoskiny, ale tu nám padlo strašne dobrý skin na oného, ako sa to povie, Edgara, a ten je tento, kámo. Ja som si ho musel kúpiť, proste bol strašne pekný, keď Edgara nehrám, ale kámo, brutál, ako vyzerá. Potom som našim dostal tento skin. Na boa som dostal tento cyber skin, no není pekný. Potom sme ešte čo dostali? Potom už sme asi nedostali nič. Tuto mám vlastne toho Barryho, tak poďme si ho selectnúť. Potom si ho skúsime za chvíľočku. Tu máme vlastne gold jedničku, predict je čo? OK, to nás púšťa zase na nejakú adresu, pardon. Zavrieť, kamo. Tak, sme tu. A čo tu ešte môžeme vylepšiť? Questov asi nič. Tak poďme rovno do hry, aj si tu otvoríme tú prvú vec. Takže poďme do hry a pokúsime sa ju vyhrať. Kámo, kúkaj na tú tapetku, to je výborná. OK, hráme hasty z nejakého dôvodu, ja som to asi zle prepol. A máme nejaký warning, OK. No active nanopowers open drops to find nanopowers good luck. Akože máme niečo hľadať. OK, čo robí ten jednorožec? OK, má takúto abilitku. Ale asi není zlý, mne sa zdá, že asi není zlý. No, jasne, že není zlý. Ukáž? Takto, zasiahneme ho. Takto, to tam môžeme hádzať úplne na pohodu, braško. Úplne ako nič. To tam môžeme takto hádzať na tú truhlicu a nič sa nestane, kamo. OK, tuto máme problém. Ten treba zneškodniť. Bum. A radšej odiť, kámo. My ho ideme zbombardovať, majú už iba 25%, bro. Ale akože Brawler asi dobrý, no. Ja asi nemám čo vyčítať. Ale pozor, my sme skoro umreli. Bum, bum, bum. Bum. A poď. Abilitka je točiaca, no nice, kámo, vyhrali sme to. Takže asi som odhalil ďalšieho dobrého Brawlera, sa mi tak zdá. Kámo, podľa mňa je dobrý tento jednorožec. OK. A toto sú tu. Musíte si uveriť čo najlepšiu polievku. Takže poďme na to. Máme 3, 2. A máme 8. A máme strašne dobrú polievku. Extra, extra large. Ukáž? Čo dostaneme, kamo? OK. OK. OK, to sa nám niečo vylepšil. 20 blingov. 100 týchto. Ukáž naše lin, že? Kámo, Cyber Shelly equipneme a nejaký pin ešte. Ukáž, tu si tu Cyber Shelly pozrieme. Ja už mám tak toľko dobrých skinov. OK. To znamená, ale čo potom? Že máme túto a potom máme ešte túto? Áno, tak to nejako bude, tak my máme túto, kámo. No není pekná, bro. Kámo, máme asi najkrajší skin na Shellinu, kámo. Wow. Takže v dnešnom videu sme to pochodili, kámo, získali sme nového Brawlera. Ďakujem, že ste sa dívali, dajte like a odberať. Čus!